Čaute všetci, moje meno je Tomáš a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Minecraft Hardcore s Damin.cz, takže môžeme ísť na to. Čaute všetci, vítam vás u tohto videa. Dneska si zahráme Minecraft Hardcore, joj! No mám tu, dneska si dáme proste Minecraft Survival, no. Jo, tak dúfam, že sa to stane čo najskôr. Ok, dobre, takže môžeme ísť na to. Čože? Jo, čože, jo. By sme sa mali dostať z tohto. Z tejto púšte do pederej, nejaké. Ok, počkaj, ak sme styky. Inak, čakám vás 2 staky, nepotrebujeme. A ja by si dneska zase chcel nájsť, neviem prečo, dedinu. Kámo, my už sme to dočili včera, ale nepýtajte sa, čo sa ma stalo. Dedina! O, dedina, by sme vedeli, kámo, laker. Kámo, ja som včera odbočil pár metrov a keby som neodbočil, tak nemáme dedinu. A to isté sa mi stalo aj teraz. Ja to žiadam, potrebujem, I need it. Poď sem. Nie je tu kováreň. Počkaj, potrebujem kováreň, dobre. Chleba. My sme potrebujeme takú nájsť vesnicu, kde je planina, proste kde sa spavnujú stiatka, kde sa spavnujú títo, vieš. My potrebujeme také baja, nie proste púšť. Strom! Akože púšť. Strom! My potrebujeme chleba. Ja mám chleba. Aha. Takže ja mám 28 hejbelov, takže... Ja mám 1 hejbel a 15 pšenice a 4 chleby. Chcem. Bum. Chleba, poď sem. No poď sem. Jo. Ty nevieš, jak som šťastný boli. What the fuck? Jo. Ty vole, jaký aspoň jak to máš divný mozog. Takovej. 2 minutes later. Jo, tak... Ľudia dajte 10 lajkov a na Damianové video dajte 0 lajkov. No, ja viem na teba čakať už. Máme už. Čak, kde si? Ja ťa hľadám! Čak v tej púšti. Tam, vidíš môj nickname. Poslám. Mám, že stack a 25 deva a ešte okolo stack hliny a 6 saplinkov. Ja mám 56 dreva. Od logov? Logov. No. Kámo, vieš, ideme tak... dedinu, tak aspoň tak poviem si vykrvte loďku. Kámo, Damian, mňa pozerajú spolužiaci na YouTube, toto nemôžeš hovoriť. Aha. Prečo si to hovoríš, máš YouTube kanál? Kámo, ja som to povedal jednému, na týždeň som odišiel zo školy a už to vedela celá trieda. No aspoň víš, akých dobrý kanál to máš, že aj nevedia udržať tajomstvo. Ja kámo, ja si už nepamätám vlastne, jak to vybuchlo, ale kámo, ja viem, že som to povedal jednému, ale ja neviem, počkaj. Ja som sa proste vrátil do školy a kámo... Dobre no. A ja kámo, ja som im aj zakázal, aby sa pozerali na moje videá. Kámo, keby som to vedel vrátiť späť. Inak pošleš 5 žalobky. Real! Kámo, on je strašne pekný. Ale kámo, nepýtaj sa, čo teraz robím. Jo. Ale kámo, ty to si rozmýšľaš, že na to ja som chcel zhodiť z tej hory, kámo, ty seš... Jaj? Kámo, ako vidíte, jak premýšľal Damin.cz. Ty neviem. Čož si bol vonku? Nie, ale ja som vtedy spal. Jo, ja však ja viem. Kámo, ja už som... Poď, ja nemám tieto dve vytvorené. Ja budu prdele, jak to akože postaviť ten crafting table. Zombík! Jaj, zombík. Počkej, tak je to tam... Postav to! To tam ja dori...
Kamu, tu je strašne veľa tých zombíkov. Poď sem, rýchlo, máme v loďke zombíka. Ale tam bol armor special binding, takže to neberem. Čo to ešte bolo? Ok, poď už. Sekera, kde je sekera? Tu je. Tak. Môžeme pokračovať ďalej v ceste. To tušku. Vyzerá tak. Kámo, ale čo by to bolo za video, keby tu nebolo poriadne drama? Práve. Kámo, počkaj. A few minutes later. Piesok. No, je to celé obíden, no co veľkosť to. Je tu planina. Počkaj, ešte jak veľká je planina. Počkaj, ja bez toho točím. Tak, zapnem. Tak, pokračujeme. Čaute ľudia! Celko legit. Kámo, WTF, čo hovoríš, a kde je to legit, kámo? Počkaj, tak poďme si to preskúmať. Kámo, vieš o tom, že tam budú... sú tam aj stromy, je to les. Je to... tak sme mali šťažené. Čak, kámo, máme Ty chleba. vole, taká hola, to by sme sa mohli obytovať, to sa mi to páči. Mám sa neskapínaj. Tu. Ja neskapem, kámo, čo si o mne myslíš. Ja, Tu je strašne veľká kejvka. Jo, počkej, teraz... Ale neviem čo. Kámo, tu je... Však to nám je... To je trhlina. No. Počkej, poďme sa niekde ubytovať, tak možno... Ty našli, čo? Jo, a chceš vlastne ešte stále hľadať vesnicu? Alebo ne? Nemusíme. Kámo, ty chceš, aby som mi stalo to, čo včera? Počkaj, čo? Mi sa To ti dá flashbanky. Kámo, lebo ja som tak chcel skočiť, akože nejaký najväčší frajer, že ho zabijem a mňa to proste vybuchlo. Poď to ukáž, čo tu máme, tu holaj. Jo, kámo, to je to Ja som to pekné. páči toto miesto. Kámo, to je pekné. Tak tu môžeme bývať, kľudne. To sú ďalšie jaskyne, no to je... Tu mi páči, tu som to je môžeš si to ošíviť. Vieš čo? Ja viem hlavnú túto, čo na to nebudem bývať. Ja budem bývať tuhle, tam by. Ok, tak ja asi budem bývať. Kamo, ja by som si urobil cestičky a také, kamo. Ja zatiaľ budem bývať tuto hore. Jo lidi, to zase sme začali peknú sériu, no. Keď sa vám to bude páči, jasné, že my chceme sa vidieť aj niečo, čo? Tak nie. Koľko som? Čo? Tak. Ja by sa šlo, keď to tešíš. Čo? Za ním chcem dať. Obi sa dá. A ty koľko chceš sa postaviť? Ja mám nič pomôcť. Ale neumieraj. Čiže rozpekla. Takže ľudia, ťaženie môžeme trošku skipnúť, lebo tam mi všetko Damian vyžral, nič sme tam nenašli. Len sme trošku uhlia, tam sme si vykraftili trošky, takže je to úplne nepodstatné. Žiadne vtipy, žiadne nič, len sme ťažili. Ale Damian všetko vyžral, takže môžeme ísť ďalej. Teraz nenájdeme basku, načo nič. Ok, ja svoju basku mám. A ja. Bo ty keď vidíš svoju, tak ja vidím aj moju. Počkaj, aha, ty sa prisťahoval, ne. Však ja som tam hore, ja som nad tebou asi. Bro, však asi rozmýšľam. Dobre. Čiže takto, dám toto. Bant. Myslím, že ľudia, čak tu zatiaľ stačilo. My budeme pokračovať, viete, v ďalšom dieloch. Takže zatiaľ sa majte a čau. Ľudia, tým strašne vám chcem poďakovať za 1000 odberateľov. Je to fakt veľká čiastka, takže dúfam, že mi dáte ešte odber. Chcem do konca tohto roka 2000 odberateľov a prekonať Damice sveta, takže uvidíme, či to dosiahneme a uvidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čaute.